keď sme sa v Bratislave lúčili, tak som ti povedal, že sa mojej dcere neozveš. A ja som sa neozýval. Do odvolania zostávate v krivom koláči. Sľubujem vám, že si užijete každý jeden deň, ktorý tu musím zostať. Kam zmizlo naše zlato? Krompači do rúk a všetko prekopať! Hneď! Ty si videla ako prvá? No, áno. To je veľmi zlé znamenie. Hranica. V stredu o 20:35 na Jojke.